Prvé letné mesiace spôsobili vo fakultnej nemocnici s poliklinikou Žilina náraz počtu pacientov hospitalizovaných s ochorením kliešťovej encefalitídy, lymskej boreliózy či zápalovými ochoreniami vyvolanými inými typmi vírusov. Za tie posledné dva mesiace išlo už o približne 60 pacientov, 40 dospelých a 20 detských. Pacienti sú samozrejme z okresu Žilina, ale taktiež aj z okolitých okresov, ktoré patria do spadovej oblasti Žilinskej nemocnice, čiže môže to byť okres Kysucké Nové Mesto alebo okres Zbyča. Kliešťová encefalitída je závažné vírusové ochorenie. Sprevádzané môže byť zápalom mozgu, miechy a mozgových obalov. U pacientov sa môžu objaviť poruchy pamäte a správania či dezorientácia. Pacienti s týmito ochoreniami vyžadujú špecifickú starostlivosť. Infekčné oddelenie Žilinskej nemocnice však bolo v roku 2011 zrušené. Infekčné oddelenie nemá Žilinská nemocnica a nemá ho ani Kysucká nemocnica v Čadci. Pacienti sú teda hospitalizovaní na oddelení neurológie v našej nemocnici, alebo keď sa jedná o detičky, tak je to na oddelení pediatrie u nás v Žiline. Ja si myslím, že bola to obrovská chyba v tom čase, pretože vtedy sa všetko točilo ohľadom racionalizácie a reštrukturalizácie, čo vlastne malo sa týkať, myslím si, že oddelení, nie zrušovaní oddelení, ale v úprave oddelení, ktoré zrejme kapacít a podobné veci jednotlivých oddelení a nie, aby sa zrušilo jedno zo základných oddelení, ktoré do takéto veľké nemocnice, ako je Krajská nemocnica v Žiline a Fakultná nemocnica patria. Takže myslím si, že to bolo veľmi zlé rozhodnutie. Podľa generálneho riaditeľa fakultnej nemocnice s poliklinikou Žilina Igora Stalmašeka je z 33 neurologických lôžok Žilinskej nemocnice aktuálne 1/4 obsadená pacientami s infekčnými ochoreniami. Je veľmi zlá situácia, nielen z hľadiska medicínskej, pretože títo pacienti potrebujú ozaj starostlivosť infektológa. Čo máme my ešte šťastie v tom, že zostal pracovať v nemocnici pán primár Štúr, bývalý primár infekčného oddelenia, s ktorým teda musíme, a on aj veľmi rád nám pomáha spolupracovať pri liečení týchto pacientov. Takže skrátka, ozaj je to veľká záťaž na naše oddelenie, nielen pre lekárov, ale hlavne pre personál. Dlhodobo upozorňujeme na to, že práve v Žilinskej nemocnici je to infekčné oddelenie veľmi potrebné, keďže negatívne dôsledky kroku zrušenia infekčného oddelenia, ale nielen infekčného, ale napríklad aj pľúcneho oddelenia, ktoré tu chýba, nie sú naše oddelenie, je to predovšetkým interné oddelenie, ale tiež chirurgia, pediatria a v tomto prípade aj neurológia.